No my sme práve vystúpili v Maroku. Vízová kontrola bola oveľa akože podľa mňa dlhšia jak v USA, ale tak sme cez ňu. No a my už sme došli na ubytko, ja si tu zažnem, lebo trošku je tu tak tmavo, to není ono. Aha, no zažil som. Bývame, že úplne v marockom proste takom obydlí, alebo že v marockej izbe, takže som strašne rád, vyzerá to, že bombovo. Po večeri, ja sa tam ešte zajtra asi vrátim, lebo chcel som natočiť, jak sa tam pije čaj, lebo to je podľa mňa že brutálna šovka a večeru tu dávam prestrih, je to že super, akože platili sme za hento všetko, sme platili že 10 € a idem teraz na ubytko sa trošku vyčilovať a možno by som chcel ešte pozrieť more, uvidím, jak budem vládať, lebo som z tej cesty taký celkom unavený, však cestoval som proste 9 hodín, čo je akože dosť prepal. No a takto nejako vyzerá ulica, na ktorej bývame v Agadire. Ideme sa teraz naraňajkovať. Vlastne takéto domčeky sú tu. A idem na raňajočky a musím si ešte nakúpiť nejaké také necessities, kefku, proste niečo, čo som si zabudol. A z raňajoček vám ukážem to, jak sa tu leje ten čaj a že tam budú mať nejaké také klasiky. Prešli po raňajočkách, sme tu na pláž už došli, sú tu že také vlny, že hneď to natočím ako prestrih a aj tam vidím taký kopec, na ktorom je niečo proste jak vysekané alebo čo nejaký nápis, neviem čo to môže byť, či to je proste názov tohto mesta, tohto Agadiru a no nič, ideme sa obkúpkať, no tak, takže je čierna vlajka vyvesená, nedá sa úplne kúpať, ale sa nečudujem pri takýchto vlnách a idem skontrolovať vodičku, jaká je teplá, jaká je studená, že vraj je taká, že pohode, že dá sa. Plavčík už popiskuje, že nemáme chodiť ďalej, alebo že teda máme byť bližšie, lebo tie vlny sa začínajú fakt dvíhať, tak jak som to natočil, niektoré tie vlny, tak akože no určite majú, že meter, ak ne meter a pol, alebo tak. Čiže to už je asi také, že trošku majú úplne bezpečné, asi keď v tom plávate. Skôr podvečer je takých 5 hodín. Tu za mnou letajú nejaké holuby. Máme už taký podvečer a ideme teraz sa ešte nájsť, dať dneska túr po meste a zajtra by som chcel akože už bombiť program. Akože už v podstate program bolo aj to, že sme boli tam na pláži, ale na videjko treba oveľa lepšie veci, takže uvidíme, čo postihame, kým sme tu a verím, že sa máte na čo tešiť. No a my sme v parčiku a už sme sa boli navečerať a teraz sme došli do nejakého tuto, neviem či to je že Kráľovský park alebo aký, ale je to také proste veľké detské ihrisko, nejaké stromy, takto to tu vyzerá, ja tam hodím medzi zábery, ale taká dosť nuda, akože nebudeme si klamať. A akože tento Agadir tu toho moc není, ale uvidíme, že čo bude na tých ďalších miestach, kam pôjdeme. No takže čaute, máme tu ďalší deň. Dneska ideme že na púšť a na púšte budeme aj surfovať po piesku. Teda ne surfovať, ale snowboardovať. Takže na to sa že dosť teším. Aj keď počasie zatiaľ nevyzerá úplne dobre, ale tak má byť 25 stupňov.
A my sme teraz v takej továrni alebo v takej výrobni na keramiku alebo na keramické marocké veci. Teraz sme tu, že pri peci. A výrobňu keramiky máme za sebou, ďalšia zastávka ešte ani neviem čo je. No a my sme vystúpili teda na púšti, ideme sa to nakoniec aj po snowboardovať alebo po sandboardovať. Už to aj vyzeralo, že nie, tu sú nejaké predpokladám, že ťavské hovná, toto to natočím. No a vlastne máme tu všade okolo seba púšť, no. A akože tak toto vyzerá, je trošku akože taký chlad, tým potom to strašne je proste hmla. Boarding, tam sme to skúsili a tam vidím odtiaľto smečku divokých psov. Takže už také ako byť, akože je to dosť zima, sme si mali zobrať mikiny. No nás tu ešte Čaviňo vyložil na nejakom pieskovom útese, tuto pri pušti, tuto pri pobreží, tak vidíme vlastne taký z útesu tie vlny, zrovna fúka. Konečne inak vyšlo slnko, akože tuto kde sme, lebo akože henda na tej púšti bola že extrémna hmla. A podľa mňa inak, akože kebyže tam ideme, že teraz, tak by tam bolo už zase svetlo, ale tak čo už. A akože ja skúsim to natočiť a tu sú, že ja by som povedal, že určite 3-4 metrové vlny, lebo jak fúka a jak je tu proste, že útes a tak akože to sú, že extrémne vlny. Sme došli do nejakého iného mesta, nejakého Tinzit, alebo tak nejak sa volá, nejaké také staré mesto, 70 000, za takými hradbami, to určite ešte natočím, len vlastne nás rovno vyložili v tejto šperkárni. Takže tuto, no však akože majú tie šperky, čak nám to tam nejako cez medzi zaberí a uvidíme, čo uvidíme v meste. Ja som si pospal trošku v aute, tak som teraz taký ešte trošku zmetený, lebo sme mali vlastne od púšte sem, že hodinovú cestu a nejako proste na tom našom úbytku sa ťažko spí. No a teraz sa ideme prejsť tuto po tom mestečku, už nás vypustili von z toho zlatníctva a teraz ideme krížom cez nejaký veľký market a nám povedal vlastne ten náš vodič, že máme sa s ním akože stretnúť pri nejakej veľkej mešite, tak ideme tam a ukážeme si, že čo tu vlastne je na tomto markete alebo v tomto meste, že jak to tu vyzerá. Na poradnú domácu farmu, kamo. Nás teda zobrali na obedík do nejakého takéhoto púštneho domu, takže ideme si umyť ruky, nájsť sa tu a neviem, kam ideme ďalej. No a my sa ideme naobedovať, usadili nás takto ku stolu a vlastne čakáme na jedlo, budeme tu jesť na zemi. Takže halus, sme na nejakej farme v horách v púšti a uvidíme, čo nám donesú. Mali by nám doniesť nejaké ich jedlo, nejaký kuskus alebo čo. Zaujímavé. Est-ce que vous voulez des boissons? Du coup, je savais pas ce que... A my už sme aj najedení, tuto na nejakej takej farme. Na nejakej takéto farme v strede púšte, alebo ne, možno, že v strede púšte, za nami je to tak volajú, že mini Sahara, alebo také niečo, ale pod takými horami je tu ten Atlas, čo sú také tie veľké hory a toto sa volá, že Anti-Atlas,
neviem, či to je nejaké akože vysoké, nízke Tatry alebo čo. A tak no, sme mali, že kuskus, nejaký tažín, čo je nejaké ich jedlo. Takto to vyzerá na tejto púštnej, hornatej časti a uvidíme, kam ideme ďalej. A dostali sme rovno na hlavu turbán a vysadili nás tu na Malej Sahare. Tak aspoň mám na pamiatočku. A akože chceli nás tu stiahnuť aj na to, že jazdiť na ťavách, ale my už máme zabukované, že 2-hodinovú jazdu. Takže to bohužiaľ, natočím aspoň tie ťavičky, trošku túto Saharu. Allez, viens voir. Vysadili nás na priehradu, stále to vidíme, že aj za prvé nekonečnú púšť, akože fakt, že tu je do diaľky proste stovky kilometrov nič a za druhé tu je, že priehrada, čiže voda. Takže toto vidím takéto akože na kopci vecko, idem sa pozrieť, že čo to je, lebo aha, ale vyzerá, že je zamknuté, asi není prístupné, tak aspoň to stále to natočím, lebo je to dosť smiešné to vecko. Wild camels? Yeah.